も。Poď! Si zranený? Ne. Máš zbraň? Čo je, si v poriadku? Oni mi niečo dali. Chlapi, budeme ho musieť zobrať, minimálne dvaja ľudia. Potrebujem dvoch ľudí, čo ho zoberú, a dvaja ľudia, čo ho budú kryť. Stoj! Te zabijem! Proste. Na zem! Proste. Na kolena! Ideme do otečku. Niečo mu museli dať, nasypovaný jak svinia. Poďme rýchlo! Trbáš! Aha, kamaráti! Poď! A kam ideme? Sem do otečka. Pane Godi, počuješ, pane Godi, aby už sa, ale musíte ma tam z bombe.
posielame výsadok. Nemusíte na mňa meriť, ja vám neobližujem. Ja vám neobližím. Vy môžete si svetovali, tí hajzli. Oni ma ešte teraz zuby. Dobre, dobre, ošetrví ma vaši. Na čo ti kľúče, ty idiot, rozmýšľaj, však máš cvakačky, ty kreten! Tu raz v živote vy. Teba ste zavolali, ja som vám povedal iba, jak to vyzerá. Je to zelené, čudlíky, čo vy neviete, vyzerá reaktor. Chceme ma tu necháte robiť, ja si to mám všetko pamätať.